Zlatíčko. Už spí. Konečne. Dúfam, že som ťa nevyrušil pri nejakej práci. Ale ver mi, nemal som na výber. Od rána len mama. Asi 1000-krát ťa spomenul. Je toto možné? Som rada, že si zavolal. Hneď som sem bežala. Mám na teba prosbu, či by si mi ho dovolil občas vidieť. V tomto príbehu sme ja a Emir Asaf tí najnevinnejší ľudia. Jan. Môj syn sa volá Jan. Aha, prepáč mi, rozumiem. Dobre, takže ja... Mohla by som za Janom občas prísť, Serhan? Ak by si mala čas, tak tu môžeš zostať. Ešte pár hodín. Samozrejme. Isté. Ja nemám problém. Myslím, prečo nie? Máš s tým problém? Prepáč, to je len moja chyba. Vlastne som to myslel tak, že si potrebujem teraz ísť niečo dôležité vybaviť, takže musím okamžite odísť. Aha, dobre, chápem, ja sa ospravedlňujem. Žiadny problém. Neboj sa, pokojne choď. Výborne. Tak v tom prípade idem. Vidíme sa, ale dlho sa nezdržím. Emir Asaf. Tvoja mama sa ťa nikdy nevzdá, synček. Nikdy ťa neopustí. Nikdy sa ťa nevzdá. Poďte, Neslihan. Gwen? Prekvapenie. Prišla manželka. Čo je? Yaman Ali ti zavolal, že má. Odtiaľ to nevie dostať. Nejako preč, takže musíš prísť po mňa ty? Nie je to jedno. A čo tu robíš? Nemohla som ťa nikde nájsť. Tak kde si? Povedal som ti, že nemám čas. Mal som dosť veľa práce. A všetko bolo dôležité. A môžem vedieť, čo dôležité si mal na práci, tak čo si dnes vlastne robil? A čo som asi mohol robiť? Buď som viezol klienta v taxíku, alebo som umýval auto. Všakže nie som predsa žiaden lekár. A už vôbec nie chirurg, aby som deň strávil na operačnej sále. Chápem, veľa si toho vypil, tak poď ideme domov. Počkaj. Vydrž. Nikam nejdeme. Pozri sa. Z toho pil náš syn. Nalejme si a dajme si spolu jeden pohárik. Stačí, dosť, ja si nedám, ja si nedám. Mám asi 1 000 000 starostí. Preto ťa hľadám. Chcem ti to povedať, podeliť sa s tebou o to. Ale ty... Ja som v poriadku. Pozri. Môžeš hovoriť, tak hovor. Vôbec nie. Tak poď, ideme domov, vstávaj. Ja nikam nejdem, zostávam. Nech je aspoň raz. Nech je aspoň raz v živote pobojom. Nech aspoň raz platí to, čo by som si želal ja. To nepôjde.
Prečo? Pretože ty máš ešte povinnosti. Napríklad. Musíš byť manželom. A aj otcom. Pozor, prosím. Neslihan, prosím ťa. Veď vieš, že som dobrý otec. Ja o tom vôbec nepochybujem. Ale čo robíš? Nerozumiem, aký máš vlastne problém. A čo sa tým snažíš dosiahnuť? Z akého dôvodu si sem prišiel sám piť? Lebo som to chcel. Lebo som chcel sám piť. Sám pijem. A to nie je v poriadku? Nie je presne tak. Veď sa správaš ako pubertiak. Čo si myslíš, že robíš? No tak vstaň. Hovorím ti, že ideme, tak vstávaj. Vstaň. Nejdem nikam. Nikam nejdem, zostanem tu. Čo je? Ja som teraz na rade. Nie? A ja musím byť raz na rade. Nechápem. Vždy nás všetkých postavíš do pozoru ako vojakov. Potom pre tebou klakneme. Všetky problémy si vyriešiš úplne sama. Ja dobre viem. Ja viem, že ty si veľmi silná žena. A preto ťa tak milujem. Si veľmi silná a si oveľa múdrejšia, ako som ja. A preto všetko riešiš úplne sama. Ale prosím ťa, nesprávaj sa ku mne tak, ako keby som všetko iba pokazil, ako keby som vôbec nič nevedel, ako by som v živote vôbec nič nedokázal. Prosím. Nevedela som, že sa tak cítiš. Takto sa cítim, áno, presne takto sa cítim, lebo ty ma k tomu nútiš. A čo s tým teraz? Vždy, keď sa niečo stane, bežím za tebou. Si moja najväčšia opora. Nie som. Môžeš ma vyňať zo svojich plánov, len sa ma zbav a nič sa nezmení. Vôbec nič. Vôbec nič. Tak prečo si mlčal? Prečo si mi o tom vôbec nepovedal? A čo by sa zmenilo, láska moja? Čo by sa potom stalo? Ty si ty. A ja som ja. Alebo inak. Ja som taký. Áno, uvidíš. Taký odteraz som a odteraz budem robiť to, čo chcem a čo si želám. Dobre. Tak, ako chceš. V tom prípade cestu domov nájdeš. Nájdem ju. Zvládnem čokoľvek. Keby si len vedela, čo všetko som spravila, čo všetko dokážem. Nečakala by si ma. Bola by si prekvapená. Asi choď už dnu, aby si neprechladla. Dobre, ak by som sa začala nudiť, prídem za vami. Jasné, choď, Zlatko. Dobre. Dobrý večer. Dobrý večer, strýko. Dcéra moja, čo tu robíš vonku o takomto čase? Hneď choď domov. Čo si o nás pomyslia? Čo sa staráš? Nechaj ma. Pozrime sa, Pane Bože. Vravím ti to, lebo mi na tebe záleží. A vy ste ten, kto má moju sestru ochraňovať. A čo vám vadí? Veď vám vôbec nič zlé nepovedal. Jessur, čo si to urobil? To je hanba. Akože čo to robíš? Keď ste sa tu začali rozčuľovať, myslel som si, že je problém. Ach, jaj. Prečo vzdycháš?
kto je Tak to? poď sem, už ho nechaj, poď sem. Veď len počkajte. Boh vás za toto všetko potrestá. Teba a choď už. Čo sa tu deje? Nič také, len provokuje. Pokoj, nič sa nedeje. Vravím, že provokuje. Ešte uvidíte. Od hanby nebudete chcieť výjsť medzi ľudí. Skús mi to povedať do Stoj, očí, Adem, stoj. Ešte som s vami neskončil. Moment, vrátim sa, ja som hneď... Dobre, hlavne už zmiznite. Určite vás tu počkáme. Zbabelec. Musím niečo vybaviť, takže ti zverím sestru. Neboj sa. Sestrička, počuj, nezabudni. Keď nás budeš potrebovať, stačí zavolať a my prídeme. Dobre, ďakujem pekne. Neboj sa, zase prídem. Dajte si pozor. A dajte vedieť. Asi. V poriadku? Báli sme sa o teba. Som v poriadku. Galas? Synak, čo to tu stváraš? Pozri na seba, zbláznil si sa? Vôbec. Som len sám sebou. Dobre, tak poď, ideme, vstaň. Hej, tak počkaj. Momentík, došlo. Tu k nedorozumeniu. Ja som ťa zavolal pre peniaze, pre nič iné. A okrem toho sa noc len začína. Dobre, ideme. Dievčatá oddala za nič dobré, nečakajte. Tak posaď sa. No tak. Len jeden drink. Dobre, žiadne ďalšie. Takže ti napijem. Tak, dievčatá. Na zdravie! O chvíľu prídem. Hej! A ty tu čo robíš? A kde máš dieťa? Tak počúvaj. Ja som vždy hovorila, že dieťa sa nemá zveriť otcovi. Tak povedz, Jana si uložil spať a vyrazil si sa baviť? Áno, uložil som ho spať, ale samého som ho nenechal. Prišiel som po syna. Dobre si urobil, lebo už rozhádal každého. Ale vraví sa, že kto robí svinstva, doplatí na to a to je jeho koniec. Môžem niečo povedať? Poď sa. Pre takú dámu ako ty je takéto správanie a nadávanie naozaj veľmi nevhodné. Takže keď je všetko zlé, keď je celý svet ponorený do svinstva, práve moje nadávky ťa zabolia, to predsa nemôžeš myslieť vážne. Tak pre lásku Božiu prestaň. Neber to vážne, veď život je krátky. No tak, zabávaj sa. Keď si uložil Jana a niekoho pri ňom máš, tak sa zabav, užívaj si, čo? Maj sa, otecko. Mama. Vy ste nešťastie, ste prekliatie. Dajte môjmu bratovi pokoj, lebo si všetku zlosť a bolesť vybijem na vás. Zmiznite odtiaľto a už sa nikdy nepriblížte No k tak tomuto choďte už domov. A hneď. Čo je tu divadlo, keď tu stojíte? Choďte. Hej, Adem. Choďte so sestrou dnu. Elmas, Tuba, aj vy. Na. A ty odtiaľto odíď. Už sa k mojim dverám nikdy nepribližuj. Tak najprv by ste si mali zamiesť pred vlastnými dverami, Bekir. Tvoja dcéra je poškvrnená, stratila počestnosť. Na tomto svete neexistuje nič,
čo by skrylo jej špinu. Mám povedať, že tvoja sestra je obyčajná pobehlica, alebo to povieš ty, Adem? To stačí, nechajte ho. Ak bude treba, zasiahnete. Už mám plné zuby jeho rečí. Veď z očí mu nehľadí nič dobré. Tak zmizni odtiaľto, vypadni už! Vypadni, lebo prisahám, že ti tú bradu vyškobem. Počuli ste to však? Počuli ste, čo hovoria svojmu veriacemu bratovi? A prečo to hovoria? Za toto môže tá pobehlica. Pust ma, Adem! Čo si tu dovoluješ, ty tvojte? Bež, ty bezpečíme! Zmizni odtiaľto! Vypadni, sviniar, veď ja ti ukážem! Zmizni! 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 Nech ťa tu už viac nevidím! Mama, Čo to Zabijem ho! poďte. Poďte. No tak, Mama riadne si ho zbila. poďme. Aj vy už choďte. Dobre, to už stačí, Aman, prestaň. Ako ju máme teraz dať dokopy? Si normálny? Vôbec nie. Povedz mi, prečo? Prečo? To už stačí. Nechaj ho tak. Lebo ju miluje. Kto sa miluje, to je láska. Áno, takto sa miluješ. Dala zmlč, už nič nevrav. Jamanali, prestaň, dobre? Vás skončíš v mojich rukách. Toto ti prisahám. Nič iné ani nechcem. Poď, udri ma. Udri ma! Dalas, to stačí. Mlč. Mám mlčať? Prečo? Môj braček má vždy pravdu. Vie úplne všetko. Miláčik našej rodiny. Prestaňte sa byť. Zabijem ťa. Prestaň. Preto nemôžeš byť. Zabijem Je to ťa. tvoj brat. Za toto ťa zabijem. Zničím ťa, ty sviniar. Veď počkaj. Poď, tak ma udri. Zabijem ťa. Už dosť! To už stačí. Tie problémy mám riešiť skôr. A koho z vás mám zachrániť? Ja už ďalej nevládzem. Ale ty si ešte horší, než si bol predtým. Čala sa na mňa ani len nepozrie. A ty? Všetko riešiš len tak, že sa len hádaš, všetko ničíš a každému sa chceš pomstiť. Ja som už unavená, ale vy si nedáte pokoj. Máte pravdu. Ja som na vine. Ja som vám nebola dobrou matkou. Mama. Mlčte. Mlčte. Celá moja rodina je v rozklade. A nemôžem s tým už nič urobiť. Karavan je teraz v parku. Všetky veci som si z neho vzala. A tiež mala som o teba strach. Prečo? Neviem. Ja som len premýšľala, aké hlúposti si dnes urobil. Áno, dnes som niekoho zbil. Super. Čo ešte ďalej? Otca som dostal do veľkých problémov. Zmlátil som brata. Mama. Na tom nie je dobré. Čala je v nemocnici.
Asi je na dne. Jessur má čoskoro rozvod. Alas je s otcom, ktorého nikdy nemal rád. A môj otec zrejme začal piť. Rodina sa mi rozpadá pred očami. A ja s tým nemôžem vôbec nič urobiť. Ja len sledujem, ako sa to všetko deje. Iba sa prizerám. A nikomu neviem pomôcť. Cítiš za všetko zodpovednosť však. Neviem. Možno som tomu mohol zabrániť. Myslím si, že je to psychologická príčina. Aha. Odhalila si ma. Ďalej? Myslím si, že v hĺbke srdca si veľmi citlivý muž. A neváhaš riskovať svoj život pre ľudí, ktorých miluješ. Všetkých chceš ochrániť. Vieš sa obetovať pre svoju rodinu. To je od teba veľmi pekné, ale... Kto ochráni teba, Yaman? Nepotrebujem byť chránený. Ty máš brnenie? Radšej povedzme, že som si prešiel ohňom. Aj keď to tak necítiš, musíš sa zastaviť. Ty sa ani trochu nemáš rád, Yaman. Vieš čo? Nerozmýšľam nad tým. Si najväčší blázon, akého poznám, a zaslúžiš si lásku. Prečo sa takto neustále chichocú? Len sa smejú, nerobia predsa nič zlé, Bekir. Veď pozri, to dievča má už lepšiu náladu. Pravím niečo zlé, len som sa pýtal, prečo sa smejú. Samozrejme, nech sa len smejú, smiech je dobrý. Pri úteku sa mu vyzula topánka, videli ste? On utekal a aby si nezodral ponožky, tak ťapkal ako taká kačka. Ešte prišiel a vzal si druhú. Vrátil sa po tú druhú topánku. Veď ste vraveli, že tam stratil topánku. Nevadí. Tak dobrú chuť. Dojedli sme a Tubu odvezieme do školy spoločne s Asi. Dobre. Prajem dobrú chuť. Áno, už je najvyšší čas, takže poďme. Choďte, dovidenia, deti. Dobrú chuť. Bežte už. Bekir môj, si v poriadku? Ale bolo to vtipné. Ak by som to povedal presne v tej chvíli, tak by to pochopili, ale keďže som sa zapojil až trochu neskôr, tak to stratilo efekt. Ale bolo to vtipné. Nalejem ti ešte čaj. Len si sadni. Nebolo to vtipné? To je sranda. Bežal, až stratil jednu topánku. Bekir, hneď mi tú druhú topánku daj. Dobrý deň, teta Nazli.
Čo je? Prečo sa tak pozrela? Neodzdravila sa. Neviem, netuším. To nič, nastúp si do auta. Čo je? Niečo sme zrazili? Music Hall. Dnešnú noc si nenechajte ujsť. Obľúbené miesto na nočný život. Čo šumíte? Boh vás za to potrestá. Neumieraj. Neumieraj. Ešte neumieraj, prosím. Doktor, už ho nechajte. Už nežije, je koniec. Ešte nie. Nemôže byť koniec. Neumieraj. Nechajte ho. Ešte ďalej, Pane Bože, kam ideme? Kam ma berieš? Čo robíš? Ja to nechápem. Už sme tam? Sme na mieste, mama. Čo to? Prečo sme tu? Svoj dom si získala späť. Tak si prišiel robiť problémy, lebo si nahnevaný nálas a nedovolím ti to. Nie. Alas už dostal. A keď nad tým popremýšľaš, polepšil sa niekto niekedy, keď dostal bitku? Tak, prečo si prišiel? Budem stručný. Niečo sa ťa spýtam. Hande, si povedal o spolupráci medzi tebou a mnou, vie o tom? V žiadnom prípade. Nikdy sa o tom nemala dozvedieť. A aj tak som to prehnal. Ako si to myslel? Spravil som niečo pre svoje deti. Kvôli tebe. Ale ona si teraz myslí, že sa mi páči. A chápeš, že je ťažké vrátiť sa z tej cesty. A finančné záležitosti nemocnice a firmy riadím cez ňu. Takže, ak sa na mňa nahnevá, zase budem na začiatku. Vieš, tá spolupráca medzi nami najviac pomohla tebe. Jana máš naspäť a ja ho budem veľmi rád navštevovať. Je mojou poslednou spomienkou na Ruju. Uvidím. K tomu sa vrátime. Zdá sa mi, že odo mňa niečo chceš, tak mi to povedz hneď.
Čo to je? Predávajú ho. Čože? Do čerta. Páči sa mi to, ale to je fakt veľa do čerta. Cena je 4-krát vyššia, než som za ňu dostal ja. Ja nechápem, čo sa stalo na trhu s nehnuteľnosťami. S tými cenami to preháňajú. Zbláznili sa. Vážne do pekla. Že sa nehambia. To sú ceny do pekla. Ja som sem neprišiel, aby sme sa bavili o trhu s nehnuteľnosťami. Ja sa len snažím, aby si zabudol na to, že odo mňa niečo chceš. Ale nemôžeš ujsť. Najneskôr do zajtra kúpiš ten dom späť na mamine meno. A v takom prípade... Hande nič nepoviem, prídem si po kľúče. Dohoda. Ale... Za takú cenu? My sme zase späť. Je to dar od Serhana. Od Serhana? My sme späť. Dom patril Fevzimu Surmelenimu. Bol to mafián. Ako si... Nebudú z toho problémy, čo? Nie, mama, nemusíš sa báť. Ten už dávno odišiel a dlho tu nebýval. Nepáči sa mi, čo s ním spravili. Premaľujeme ho na bielo. Ale teraz nemáme peniaze. Spravíme to neskôr. Znovu sme tu. A prečo ho predali? Tiež sme sa na to pýtali. Nezistili sme. Dôvod nevieme. Oni tu nemohli žiť. Okrem nás tu nikto nemôže žiť, synok. V každom kúte sú naše spomienky. V každom kúte. Poďme. Len začni kopať, doktorko. Odteraz sme v tom spoločne. Čala, tak už tomu veríš? Už sme zase doma. Všetci sme zase naspäť a znova tu budeme bývať. Alas, povedz, kde si? Alas, ale izby si budeme losovať, počuješ? Samozrejme, nerob si nádeje. Svoju starú izbu nikomu nedám. Keď privediem mamu, budete tu aj vy. Nikdy.
Ja s ním nebudem bývať. Máš pocit, že ťa zbožňujem? Dobre, tak choď preč, Alas. Dobre, tak idem. Alas, čalo. Stojte, nikam nejdete. Tak čo teda vlastne chceš? Ty naozaj veríš tomu, že budeme zasa rodina? Stále si myslím, že ty aj Alas môžete spraviť niečo preto, aby naša mama bola šťastná. Tak si uvedomte, čo si vytrpela. Myslíte si, že naše hádky sú dôležitejšie? A my sme prišli o Edge. Mama šla do väzenia a ani nestihla smútiť. A keď vyšla, tak sme... Ešte viac sme ju zničili. Buďme zodpovední. Veď ja nevravím, že sa máme zmieriť. Naše hádky sa nikdy neskončia. Ale nemôžeme to urobiť. Aspoň kvôli mame. Nečakaj, že budeme šťastná rodina, ale podáme podobný výkon, aký sme podávali kedysi. Mám pocit, že mamin krik počujem po celom dome, keď si povedal, že to bude ako kedysi. To všetko je pre teba, mama. To, čím si prešla. My všetci. A čo ešte prežijeme? Odteraz tu budeme šťastne žiť. Tu si sa narodila a žila si tu so svojimi deťmi. Toto by sme mohli zvládnuť však. Skúsime. Len niekto chýba. A neviem, či bude súhlasiť. Môj otec však. Vybavím to. Počúvam, syn môj. Ahoj, otec. Si tam s Iskenderom? Aha. Ten svinier sa prebral? Nie. Ty si mi slúbil, že keď sa zobudí, budem tam. Dodržíš svoj sľub, otec? Dodržím, Jaman. Chceš ešte niečo povedať? Vlastne áno. Mama ťa veľmi potrebuje. Ešte dnes. Práve teraz. Rýchlo, sem príď. Niečo sa jej stalo, je v poriadku? Po dlhom čase je veľmi šťastná. Kúpili sme náš dom späť, všetci sme tu. Chýbaš iba ty a čakáme ťa, hneď sem príď. To mám radosť. Prajem ti to, aj tvojej mame, vám všetkým. Teší ma to. Zaslúžite si iba to najlepšie. Tak nás nenechaj dlho čakať. Prídem hneď, ako skončím. Poďme.
Vybavil som to. Otec príde. A odteraz budeme šťastní. Dobre, mama? Odteraz nás už nič a nikto nerozdelí. Vôbec nič. Ľúbim vás. Veľmi vás ľúbim. Tiež ťa veľmi ľúbim. Aj my ťa ľúbime. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo Sunrise Studio.